Milí priatelia, minulý týždeň som dostal veľmi zaujímavý e-mail s článkom, ktorý bol venovaný človeku, vidíte ho pred sebou, Dexter Yeager, prezývaný občas aj starý otec MLM. Článok začínal motom: nedajte si ukradnúť vaše sny. Dexter Yeager bol tomuto motu verný 47 rokov, ktoré strávil v sieťovom marketingu. Vo svojom týme má viac ako 1 000 000 distribútorov v 40 krajinách sveta. Dosiahol samozrejme veľmi zaujímavé príjmy. Len za rok 2010 to bolo viac ako 12 miliónov dolárov. Napriek tomu, že mnohí sa mu smiali, aký je to nezmysel, keď začínal, napriek tomu vydržal a dosiahol obrovský úspech. Aké ponaučenie si môžeme zobrať od Dextera Yeagera? V prvom rade, ak ste dlhší čas v sieťovom marketingu a neveľmi sa vám darí, alebo ste úplní nováči, vyjasnite si dve základné otázky. Čo očakávam od svojho podnikania? Môže to byť veľa ľudí, ktorí pracuje vo spoločnostiach s produktami, očakáva produkty, chce produkty za výhodné ceny. Ešte viac ľudí ale očakáva príjem pre seba, pre svoju rodinu. A určitá skupina ľudí dokonca sníva o finančnej nezávislosti. V tom prípade si treba jasne definovať, čo to pre vás finančná nezávislosť znamená. Na druhej strane, čo som ochotný do svojho podnikania vložiť. Čas. Všetci máme 24 hodín. Je na nás, ako ich strávime. Či ich investujeme, alebo ich iba minieme. Čas na prácu, čas na vzdelávanie. A samozrejme financie. Každé podnikanie vyžaduje investície. V tomto prípade sú to financie na produkty, ďalšie náklady, nástroje biznisu, doprava. Ujasnite si tieto dve otázky. Zajímavý pohľad na siete marketing naskytá aj Randy Gage. Takisto človek, ktorý dosiahol veľký úspech v sieťovom marketingu. Ten hovorí znovu o dvoch základných otázkach, a to: beriem sieťový marketing ako hobby, záľubu, koníček, alebo to beriem ako podnikanie, prácu. Zásadný rozdiel medzi týmito dvomi vecami je v tom: hobby vo väčšine prípadov peniaze stojí, vyžaduje. Práca, podnikanie peniaze prináša. Výnimkou by snáď mohlo byť napríklad, ak by ste ako koníček malovali obrazy a darilo sa vám ich výhodne predávať, tak môžete z toho aj profitovať. Ale sieťový marketing jednoznačne, pokiaľ robíte marketing ako hobby, nemôžete očakávať príjmy ako z podnikania. Toto si treba ujasniť, začať u seba a určite sa vám v sieťovom marketingu začne dariť oveľa viac. Prajem vám veľa úspechov.